Toto video ti prináša NordVPN. Získaj 4 mesiace navyše pri kúpe dvojročného plánu bez rizika vďaka 30-dňovej garancii vrátenia peňazí. Mesačne ťa to vyjde podobne ako jedna dobrá káva. Budúcnosť je záhadná, nepredvídateľná a jedine Boh by vedel povedať, ako bude vyzerať. Takže vám to poviem. Ďaleká budúcnosť sa síce nedá predpovedať presne, no na základe našich poznatkov z rôznych vedeckých disciplín, ako napríklad z astrofyziky, časticovej fyziky, evolučnej biológie, platňovej tektoniky a ďalších, vieme pomerne sebavedomo predpovedať, aké udalosti v ďalekej budúcnosti nastanú, ako sa bude vyvíjať život na Zemi, Zem samotná, slnečná sústava a vlastne celý vesmír. Každopádne stále platí, že tieto veci sa nedajú predpovedať presne a informácie v tomto videu nie sú istota, ale odhad. Tak si priprav lano a môžeme ísť na to. O 1000 rokov bude deň na Zemi trvať o 17 milisekúnd dlhšie ako dnes. Rotácia Zeme sa spomaluje hlavne kvôli Mesiacu. Gravitácia Mesiaca spôsobuje vydutie oceánu na tej strane planéty, ktorá je ku Mesiacu v daný čas otočená, a zároveň aj menšie vydutie na opačnej strane Zeme. To spôsobuje príliv a odliv, pri ktorom sa neustále hýbu obrovské masy vody a tie svojím pohybom vytvárajú trenie voči morskému dnu a kontinentom, čo pomaličky cucá rotačnú energiu Zeme. Okrem toho, keďže Zem sa točí rýchlejšie ako okolo nej Mesiac obieha, znamená to, že toto vydutie vždy mierne zaostáva za aktuálnou polohou Mesiaca a jeho gravitácia sa ho neustále snaží pritiahnuť na správne miesto, čo spomaľovaniu rotácie ešte pridá. Okrem hromady času navyše budeme o 1000 rokov mať aj novú polárnu hviezdu. Polárka pôjde do dôchodku a nahradí ju hviezda Alraj. Polárna hviezda je polárna hviezda preto, lebo os rotácie Zeme je namierená takmer presne na ňu a vďaka tomu sa na nočnej oblohe na rozdiel od iných hviezd takmer vôbec nehýbe. Avšak zemská os rotácie nie je statická. Predstav si roztočený gyroskop. Ako postupne spomaluje, tak sa začne tak cyklicky knísať tam a späť. Volá sa to gyroskopická precesia. Niečo podobné robí aj Zem, iba že jeden takýto cyklus trvá približne 26 000 rokov. No a za 1000 rokov bude kvôli precesii najbližšie smeru zemskej osy rotácie práve hviezda Alraj. Za 12 000 rokov to zas bude Vega, ktorá je 5. najjasnejšou hviezdou na oblohe. V tomto čase zároveň bude Zem približne v polovici jej precesného cyklu, čo znamená, že ročné obdobia budú otočené. Čiže na severnej pologuli bude leto v decembri a zima v júni. Za 50 000 rokov prestanú existovať Niagarské vodopády, pretože už budú celé zerodované až ku jazeru Erie. Deň na Zemi bude už o sekundu dlhší. Za 100 000 rokov budú kvôli pohybu hviezd naprieč našou galaxiou takmer všetky súhviezdia, ktoré dnes poznáme, fuč a nočná obloha bude vyzerať úplne inak. Okrem toho vybuchne jedna z najväčších hviezd, akú momentálne poznáme, VI Canis Majoris, a vytvorí supernovu. Za 250 000 rokov do Havajského súostrovia pribudne nový ostrov, pretože sopka, ktorej meno sa nejdem pokúšať vysloviť, sa nadvihne nad morskú hladinu. A keď už sme pri sopkách, tak je veľmi pravdepodobné, že do tejto doby na Zemi nastane supervulkanická erupcia, čiže erupcia, pri ktorej sa uvoľní aspoň 1000 km kubických sopečnej hmoty. Naposledy erupcia takejto kategórie nastala pred 26 000 rokmi na Novom Zélande, avšak jedna z najsilnejších erupcií, o akých vieme, nastala pred 70 000 rokmi na území dnešnej Indonézie. Vytvorila 100-kilometrové jazero a pravdepodobne zabila značnú časť života na Zemi. Pri takomto výbuchu sa do atmosféry uvoľní obrovské množstvo popola a sírových aerosolov, ktoré odrážajú slnečné žiarenie, čo spôsobí zimu trvajúcu roky. A je len otázkou času, kedy sa to stane znovu, napríklad v Yellowstone. Za 1 000 000 rokov budú fuč aj hviezdy Betelgeuse a Antares a supernovy, ktoré pri ich výbuchu vytvoria, by mali zo Zeme byť niekoľko mesiacov ľahko viditeľné aj cez deň. Zároveň budú fuč aj mesiace Uranu Desdemona a Cressida, pretože sa zrazia. Za 10 miliónov rokov bude väčšina dnešných živočíchov vyhynutých, a to aj v prípade, že nás dovtedy nejakým zázrakom netrafí obrovský asteroid, pretože evolúcia pomaly pracuje a 10 miliónov rokov je dostatočne dlhá doba na to, aby sa vyvinuli nové živočíchy lepšie prispôsobené na aktuálne podmienky, ktoré nahradia tie staré. Urán príde o ďalšie 2 mesiace, Afrika sa rozdelí na dve časti a priestor medzi nimi zaplaví Červené more. Africký kontinent zároveň pomaly smeruje ku Európe, vďaka čomu dnes existujú Alpy. Za 50 miliónov rokov tento pohyb úplne uzavrie Stredozemné more, Afrika sa spojí s Európou a Alpy budú výrazne vyššie, alebo sa vytvoria úplne nové vysoké pohoria. V tejto dobe taktiež už nebude existovať Phobos, jeden z 2 mesiacov Marsu, pretože do Marsu narazí. Za 100 miliónov rokov už nebudú existovať ani prstence Saturnu a svietivosť Slnka sa zvýši o 1%. Za 250 miliónov rokov budú všetky kontinenty na Zemi zlúčené do jedného superkontinentu. Toto pravdepodobne spôsobí dobu ľadovú, zníži hladiny mora, zvýši objem kyslíku v atmosfére a spustí proces rapídnej biologickej evolúcie. Spojenie všetkých kontinentov do jedného znamená väčšiu konkurenciu medzi živočíchmi. Toto spojené so zvýšenou vulkanickou aktivitou a menej vhodnými podmienkami na život kvôli globálnemu oteplovaniu spôsobenému čoraz silnejšie svietiacim slnkom môže spôsobiť vyhnutie, z ktorého sa zvieratá a rastliny už nikdy naplno nespamätajú. Deň na Zemi bude už o vyše hodinu dlhší.
Za 600 miliónov rokov nastane posledné úplné zatmenie Slnka. Mesiac sa od Zeme pomaly vzdialuje. Je to druhý dôsledok toho istého efektu, vďaka ktorému sa rotácia Zeme spomaluje. Tá energia, ktorú Mesiac Zemi zoberie, sa nemôže len tak niekde stratiť. To, že Mesiac spomaluje rotáciu Zeme, zároveň znamená, že Zem zvyšuje obežnú rýchlosť Mesiaca, čo ho od nej pomaly tlačí ďalej. No a za 600 miliónov rokov už bude tak ďaleko, že na oblohe Slnko celé neprekrie. To je ale ten menší problém. Rastúca svietivosť Slnka bude čoraz rýchlejšie zvyšovať teplotu na Zemi a vyparovať vodu zo zemského povrchu a oceánov. Začne sa narušovať kolobeh uhlíka na Zemi, pretože silnejšie slnečné žiarenie navyše spôsobí aj zvýšené zvetrávanie hornín, pri ktorom sa uhlík z atmosféry zachytáva v Zemi. Celý kolobeh uhlíku je dosť komplikovaný, ale veľmi v skratke ide o to, že uhlík sa na Zemi zachytáva cez zvetrávanie a potom je do atmosféry naspäť vypúšťaný napríklad pri vulkanických erupciách vo forme oxidu uhličitého. Tektonická aktivita sa bude kvôli vysušovaniu Zeme a chladnutiu zemského jadra spomalovať, až sa napokon zastaví úplne. Tým pádom sa oxid uhličitý nebude recyklovať naspäť do atmosféry a jeho hladina bude klesať. Oxid uhličitý je nevyhnutný pre fotosyntézu a o 600 miliónov rokov bude jeho hladina taká nízka, že C3 fotosyntéza, na ktorej funguje asi 99% súčasných rastlín, už nebude možná. A tým pádom budú tieto rastliny postupne vyhýňať. Rastliny sa možno adaptujú tak, že budú na fotosyntézu využívať menej oxidu uhličitého alebo sa stanú mäsožravými, ale môžeme si byť istí, že ich množstvo na Zemi bude klesať. Tým pádom bude klesať aj množstvo kyslíku v atmosfére a to znamená, že na zemský povrch bude prenikať čoraz viac škodlivej UV radiácie zo Slnka. Väčšina pevniny bude púšť bez života, ktorý bude v tejto dobe existovať primárne v oceánoch. Za 800 až 900 miliónov rokov bude množstvo oxidu uhličitého v atmosfére také nízke, že už nebude možná ani C4 fotosyntéza. Kyslík sa bez rastlín z atmosféry úplne vytratí a neostane nič, čo by Zem chránilo pred UV žiarením. Postupne budú vyhýňať všetky zvieratá, najskôr veľké, potom menšie, potom obojživelníky, plazy, bezstavovce, až napokon vyhynú všetky mnohobunkové organizmy a na Zemi ostane len jednobunkový život. Za 1,1 miliardy rokov bude svietivosť Slnka o 10% vyššia ako dnes. Priemerná povrchová teplota na Zemi bude 47 stupňov. Atmosféra bude vlhká a plná skleníkových plynov a oceány sa budú rapídne vyparovať. 1,2 miliardy rokov je náš najvyšší odhad, kedy vymrú úplne všetky rastliny na Zemi a za 1,3 miliardy rokov už na Zemi budú existovať iba prokaryoty, čiže jednoduché bunky, ktoré nemajú obalené jadro a membránové organely a sú odolnejšie voči extrémnejším podmienkam. 2,8 miliardy rokov je náš najvyšší odhad, dokým vyhynie úplne všetok život na Zemi. Priemerná povrchová teplota Zeme bude 147 stupňov. Za približne 4 miliardy rokov bude svietivosť Slnka už o 40% vyššia ako dnes. Všetká voda z oceánov a jazer bude v atmosfére ako vodná para, čo vytvorí masívny skleníkový efekt. Povrchová teplota Zeme bude vyše 1000 stupňov. Za 5,5 miliardy rokov Slnko vyčerpá zásoby vodíka a stane sa z neho červený obor. V tejto fáze životného cyklu hviezdy sa hviezda rapídne zväčšuje a svieti omnoho jasnejšie. Najväčší rozmer Slnko dosiahne niekedy za 7 až 8 miliard rokov a jeho priemer môže byť až 250 krát väčší ako dnes, čo veru nie je ideálna správa pre našu planétku. Po štádiu červeného obra nasleduje v životnom cykle hviezdy štádium bieleho trpaslíka. Slnko bude v tomto štádiu mať približne polovičnú hmotnosť oproti dnešku a ak to Zem dovtedy nejakým zázrakom prežije, tak teplota na nej bude rapídne klesať, pretože biely trpaslík vyžaruje omnoho menej energie ako Slnko vyžaruje dnes. Za 100 miliárd rokov budú všetky galaxie v našej lokálnej skupine zlúčené do jednej veľkej galaxie. Kvôli čoraz rýchlejšiemu rozpínaniu vesmíru z tejto galaxie už nebudú pozorovateľné žiadne iné galaxie. Za 100 biliónov rokov prejde vesmír zo súčasnej stelárnej éry do tzv. Degeneračnej éry. Vo vesmíre sa už nebude nachádzať dostatok voľného vodíka na to, aby sa sformovali nové hviezdy a tým pádom sa nebudú formovať. Všetky zostávajúce hviezdy pomaly vyčerpajú svoje palivo a zhasnú. Za 1 kvintilión rokov budú všetky zvyšujúce pozostatky hviezd a planét z galaxií buď vystrelené do prázdnoty, alebo spadnú do masívnych čiernych dier v strede galaxií. Vesmír budú tvoriť iba úplne osamotené objekty, prevažne čierne diery a sem tam nejaká vyhasnutá hviezda alebo šuter uprostred ničoho. Čo a kedy sa stane ďalej, nevieme s určitosťou predpovedať, pretože to záleží na tom, či sa protóny rozpadajú alebo nie. Momentálne existujú teórie a modely, ktoré predpovedajú, že áno, avšak nemáme o tom zatiaľ žiadny dôkaz, pretože rozpadnutie protónu by malo trvať dlhšie, ako je momentálne vesmír starý. Každopádne, ak sa táto teória potvrdí, tak za 30 septiliónov rokov budú rozpadnuté všetky protóny vo vesmíre a s nimi aj nukleóny. Hmota, ktorá kedysi tvorila hviezdy, planéty a život, už nebude existovať. Vo vesmíre budú existovať iba čierne diery, čím sa vesmír posunie z
regeneračnej éry do éry čiernych dier. Čierne diery ale tiež nežijú večne. Hmota sa z nich pomaličky vyparuje a mení sa na subatómové častice procesom zvaným Hawkingova radiácia. Bude trvať 10 na 92 rokov, kým zmizne supermasívna čierna diera, ktorá vznikne spojením čiernej diery Sagittarius A v strede našej galaxie s ostatnými čiernymi dierami v našej lokálnej skupine a 10 na 105 rokov, kým sa vyparia všetky čierne diery vo vesmíre. Ak sa protóny nerozpadajú, tak je to vlastne jedno, lebo existujú iné procesy, ktoré skôr či neskôr vyústia v to, že vesmír budú tvoriť iba subatomické častice, ktoré budú tak ďaleko od seba, že na seba takmer nikdy nenarazia. Vo vesmíre sa vyrovnajú tepelné rozdiely a nastane termodynamické ekvilibrium, čo v konečnom dôsledku znemožní akýkoľvek pohyb. Toto sa volá tepelná smrť vesmíru a je to momentálne náš najlepší tip, ako vesmír skončí. Každopádne zatiaľ neskončil a neskončili ani hrozby na internete, od ktorých ťa ochráni NordVPN. NordVPN zašifruje a presmeruje tvoje dáta, čím chráni tvoje súkromie a identitu. Jedným kliknutím sa vieš virtuálne ocitnúť takmer hocikde na svete, čo ti okrem súkromia dá napríklad aj prístup ku obsahu, ktorý na Slovensku alebo v Česku môže byť nedostupný. Okrem toho ťa ochráni pred malverom a trackovaním a dokonca ťa upozorní napríklad aj ak sa tvoje údaje ocitnú na dark webe. NordVPN funguje na všetkých zariadeniach a s jedným účtom ho vieš používať na 6 naraz. Keď použiješ môj link, získaš výhodnú zľavu a dostaneš 4 mesiace navyše zadarmo. A ak nebudeš spokojný, tak NordVPN garantuje vrátenie peňazí do 30 dní. Dobrú noc.